Tak ahoj, vítam ťa na kanáli pre prácu a zábavu. Moje meno je Janči a dnes sa znova pozrieme na novinku z Lidlu, rázový úťahovák z 12V platformy Parkside Performance. Skôr ako začneme, daj like alebo dislike, ak sa ti video páčilo alebo nie. Poprípade napíš komentár, ale zanechaj tu po sebe aspoň niečo. V predchádzajúcich recenziách na 12V platformu z Lidla sme sa pozreli na priamočiaru pílu a excentrickú brúsku. Dnes mám na stole výkonný 12V rázový úťahovák so silou až 170 Nm v niekoľkých silových režimoch. 4000 úderov, 3600 otáčok, poháňa ho výkonný brushless motor a je určený pre nástroje s rozmerom 6,35 mm. Sú to tie klasické bity ako napríklad do vrtačky, ale pozor, musia byť určené pre rázové úťahováky. Jeho cena je niekde okolo 50 € s 5-ročnou zárukou, takže poďme na to, odbalíme ho. V balení nájdeme užívateľský manuál a samotný 12V kompaktný rázový úťahovák. V balení je dostatok priestoru pre uloženie úťahováku už aj s predmontovanou 5 Ah batériou. Samozrejme nie je problém uložiť ďalšiu 4 alebo 5 Ah a bežnú nabíjačku. A kufrík bez problémov zavreš. Dizajn rázového úťahováku Parkside Performance je podľa môjho názoru na vynikajúcej úrovni. Rovnako dobre je na tom spracovanie, kde plasty na každom mieste spoja doliehajú absolútne perfektne. Ergonómia. Nájdeme tu aj pogumované prvky pre uloženie na pracovný stôl. Je to rázový úťahovák hlavne kompaktných a minimalistických rozmerov, hmotnosť niekde okolo 950 g a telo iba 125 mm. Je určený pre nástrčné kľúče 1/4 s upínaním pre bity 6,35 mm. Vkladajú sa beznástrojovým systémom a vo vnútri sú dve poistné guľôčky pre zaistenie nástroja. Vyberá sa jednoduchým spôsobom potiahnutím. Je tu minimalistický úderový mechanizmus a poháňa ho výkonný brushless motor s otáčkami 3600 a maximum 4300 úderov. Sú tu 4 silové režimy, na jednotke 80 Nm, na dvojke 100, trojke 120 Nm a maximum 170 Nm pre povolenie a utiahnutie spoja. Pravý a ľavý chod výkonného brushless motora s možnosťou uzamknutia a LED pracovné osvetlenie s oneskoreným dosvitom niekde okolo 10 sekúnd. Signalizácia stavu nabitia batérie v 3 leveloch a na tele mi chýba možnosť upnúť alebo uložiť nejakým spôsobom bit, ktorý potrebuješ pri práci napríklad striedať. Hmotnosť samotného tela 800 g s batériou 2,5 Ah. Je to 1000 g s 5 Ah. Je to 1222 g. A ak sa použije bit, je to stále veľmi kompaktná hmotnosť. Ďalej sa pozrieme aj na hlučnosť. Motor má veľmi pekný a tichý kultivovaný chod bez nejakého rapotania a samozrejme hlučnosť je bezpredmetná, pretože ak sa neaktivuje úderový mechanizmus, hlučnosť bude samozrejme nižšia. Ďalej sa pozrieme na otáčky bez zaťaženia. No a tie takmer sedia s tým, čo výrobca uvádza na štítku.
Máme tu prvé zastavenie stroja s bežnou 2 Ah batériou. Je vidieť, že výkon v porovnaní s bežnou 2 Ah je úplne inde, ak sa použije batéria Performance. Rázový úťahovák má omnoho lepší výkon. Pozrieme sa na teploty, kde stroj má do 55 stupňov. Klasická 2 Ah. Tu sú teploty do 55 stupňov. Batéria Performance. Tu sú teploty niekde do 37 stupňov. Takže je tu poriadny rozdiel v teplotách. No a taktiež poriadny výkonnostný rozdiel pri maximálnom zaťažení. Je vidieť, že batéria Performance má naozaj význam. Keďže je rázový úťahovák určený aj na doťahovanie a povoľovanie spoja s metrickým závitom až M14, vyskúšame ho na bežné sezónne prezutie pneumatík osobného auta, ktoré som na jar doťahoval s momentovým kľúčom na 120 Nm. Teraz na jeseň to vyskúšame povoliť. Na momentovom kľúči je nastavených 120 Nm. Vyskúšam tie skrutky utiahnuť, skontrolovať moment utiahnutia spoja. No a na každej skrutke je 120 Nm. Nastavujem režim 3 s 2,5 baterkou. Za pár sekúnd aj
na režime 3, kde je 120 Nm, povolilo tento moment. Teraz vyskúšam dotiahnuť. No, overíme silu spoja. Žiadne utiahnutie, takže skrutka bola dotiahnutá na 120 Nm. Ďalej pokračujem na metrických skrutkách so závitom M14. Overíme silu utiahnutia spoja na režime 1 až 4. Musím povedať, že má veľmi pekné rázy. Na momentovom kľúči mám nastavených rovných 80 Nm pre prvú M14. Jemnučké dotiahnutie tam bolo. Nastavujem rovných 100 Nm. 100 Nm dosiahnutých. Ďalej nastavujem rovných 120 Nm. A aj 120 Nm tam bolo. Pre poslednú skrutku nastavujem 170 Nm. A aj 170 Nm tam bolo. Teraz tie skrutky vyskúšame povoliť každú na svojom režime. ...80 Nm povolených... ...100 Nm povolených... ...aj 120... Je vidieť, rázový uťahovák na každom režime dosahuje svojich síl na utiahnutí a aj povolení spoja metrickej skrutky M14. Tak a máme tu záver recenzie na malého a výkonného cvrčka, tentokrát vo verzii pre byty s rozmerom 6,35 mm. Jeho výkon ma veľmi milo prekvapil, overil som silu utiahnutia spoja na režime 1 až 4 a tá sedí s tým, čo výrobca uvádza. Nutno je ale povedať, že je potrebné používať práve tieto nové performance batérie, ktoré stroju dodávajú ten extra výkon naviac, aby sa stroj nevypínal, pretože s bežnými batériami sa stroj nielenže vypína, ale batérie dokáže extrémne zohriať a prehriať. Musím ho určite pochváliť aj za skvelú ergonómiu a taktiež výborné upínanie pre byty, ktoré majú dve poistné guľôčky pre dokonalé zaistenie nástroja a tým mi byty počas práce ani raz nevypadli z osadenia, za čo ho určite chválim. Takže jediné, čo by som mu mohol vytknúť, je, že na tele nenájdeme miesto pre odloženie ďalšieho bytu, ktoré potrebuješ pri práci napríklad vymieňať. No a samozrejme cena v porovnaní s 20V verziou je takmer totožná a výkon je tam trošku inde. Takže to je to jediné, čo by som vytkol. Ja dúfam, že sa ti dnešné video páčilo. Ak áno, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde nájdeš kopec extra recenzií naviac. No a samozrejme pre lacnejší nákup nezabudni využiť zľavový kód na lidlshop.sk, ktorý nájdeš dole v popise pod videom. Ahoj!